To tu furt spí, jak taký medveď. Filip, vstávaj. Už ma vidíš? Už sa vidím, myslel, že to je medveď. Práve vám krásny, milý a ústretový, slnečný, priaznivý deň, priateľovia. Dneska sme sa vyspali, vím, že tomu neveríte, ale vstane. A odtiaľto ideme pre vás natáčať najnovší street food. Dneska pôjdeme do... Dobre som sa ináč vyspal. A fajnovo. Najlepšia reštaurácia v Prievidzi. Yeah. Vyspal som sa v teplúčku, nepočul som ani jedného medveda, iba dve srnky a dvoch susedov. Hej. No poď sa dať dokopy a ideme na to. Ideme na to? Poď. Poďme na to. Som nikdy nebol na stanovačky, ale toto miesto mi zmenilo názor. Keď si aj ty taký, že nechceš spať úplne že na zemi, aby sa chrobáky obklopovali, nemáš nikde vecko, vodu, tak toto je miesto práve pre teba. Volá sa to, že Forest Glamping a nachádza sa v srdci Šťavnických vrchov. Zeber rozinku, zeberte si jacuzzu a dojdite to tu oskúšať, je to tu super. Rád, že sme si sedli. Písané veľkým, že čas prípravy počas sviatkov, víkendov môže trvať 25 až 60 minút. Aha. A majú to hneď pod domácou bazovou limonádou. Čiže to chodzá asi oberať, potom to akože načerstvo. Je tu 300 hromených a potom je tu 300 hromených pre 3 osoby. A kebyže to urobíme tak, že dneska budem 3 osoby. Čo, bomba. Otec, syn aj duch svätý? Všetko. Vysavač, krmník, rozprašovač ešte. Bomba. Pozerali sme si to, aj tak si necháme doporučiť. Povedz tam niečo také dobré, že čo vyzerá strašne pekne, tak nejako. Aj keď to bude viacej teba, že si to pre alebo... Pre tri osoby, ako? Máte od halušiek, meso na grilo. Toto tu ne, asi. Ale tak dobre, tak dajme to. A to vyzerá dobre. Ako z tých, keď vám máme, že to, chcete vyskúšať. To 300 hrmených, to je ono? Tá 1300, okay, akože ono to vyzerá takto. Ale tam máte aj zemiakové... 1300 Tých 300 tam máte iba meso na grilla a tie zemiaky, tá 1300 tam je väčšina z toho, z tých jedál, čo mi ponúkame. Poďme do toho. Dáme to? No jasné. 200. Ne 300. Ani 200. Ani 500. Ale 1300 hrmených. Boha. Kriatvo do gula. Nehovorí mi, že 300, ale že 3. Dobre. Čo majú to Ramsteak. A koľko stojí? 12,90. Kubo Lužina hovoril, že reštaurácie, ktoré nie sú určené na maso, alebo teda steakhousey, tak si pýtajú proste, keď majú v ponuke steak, toľko čo steakhousey, ale nevedia ho tak pripraviť a nemajú ani také vyzreté a dobré meso. Ale tu, keď stojí 12,90, tak ja si myslím, že to je akože vhodná cena, keďže je to kolíba... Akože ja si myslím, že urobil nejaký postreh z toho, čo navštívil nejaké reštaurácie. Hej, no akože toto by som si myslel takisto, pokiaľ by som nevidel toto. Hej. Čiže ani to úplne ten Kubo, iba taký jemne, všetko dobre. Chcel by som vám ešte vysvetliť, že my sa nenachádzame len proste v nejakej obyčajnej kolíbe alebo v nejakej reštaurácii. Toto je celý komplex. Vytvorený, môžeš tu stanovať, môžeš tu kempovať, môžeš sem ísť na chatu a je tu strašne veľa atrakcií pre deti. Zvieratka. Zvieratka? Áno, jaké sú tu zvieratka? Ovce. Tak to sú jak ľudé. Zostali sme válov. No ale je tu úplne všetko. Pôvodne to je myslené pre 3 osoby, ale keďže dneska sa tak identifikujeme, tak je to v poriadku. Kámoš, máme tu klobásky, máme tu maso, máme tu placky, máme tu halušky. Úplne všetko asi, že čo by si tá kolíba mohla ponúknuť. A vyzerá to brutálne. Mňa to hneď uchvátilo hneď z boku, že tá placka je vlastne položená na brinzových haluškách, kámo. A chcem teraz povedať, že nebudem úplne objektívny, lebo nie som žiadny objekt. Že som dosť hladný. A toto tu ma už najedlo. Jak som proste došlo to, tak som proste, že mám ten pocit, že wow, placky už nebudeš potrebovať. Placky by som spravil lacie cesnakové. Niekšie urobené dobré. Aj dobre dosolené, aj cíti trošku majoránky, aj tie, je tam jemné kmínu. Zemaky nie sú nastruhané na hrubo, na jemno a je to veľmi jemné. Ja už som proste medzičasom, jak sme točili storky, okoštoval toto. A vlastne toto je taká vizitka, čo sa týka kolíby, ne? Ideš na kolíbu a ideš proste, že hľadať halušky, proste sa z toho teče. Strašne pekne to voní, veľmi dobre to vyzerá. Nedali sme si nič také, že neobvyklé, že je tam masko, aj kuracie, aj bravčové, sú tu nejaké klobásky, ale primárne sú tie halušky pre tie kolíby, ne? Na tie halušky nám nálepku.
iba za to, ešte som nič druhé nejedol. Je to síto brinzové, necítiš tam, nemusíš tam polemizovať o tom, že či to je vácie smotanové alebo takto, ne. Ne, je to brinzo, sú to brinzové halušky a sú veľmi dobré, nie sú vôbec rozvarené, držia tvar a majú aj konzistenciu. Za mňa topka. Fajná, exkluzívna. Klobáska fajnová. Klobásky. U klobáska zvykne byť strašne kritický. Bude to niečo. Nejaká alma mater tvoje. Ja som vyrastal s tým proste. Mne namiesto dudu šli klobásku. Kočárku som si kúskal klobásku. Nie sú zlé tie klobásky, ale na mňa sú nevýrazné. Mm-hmm. Že nie je to úplne že nejaká topka, čo by som jedol. Ale sú dobré. Nie sú ani červené, čiže to nie je prepaprikované. Konzistenciu majú. Mám na teba kontrolnú otázku. Máš pri sebe pankrelán? Áno. Náhodou, že keby tu ma chytil zručný takto, že pod krk, aby sme ho vedeli utišiť. Ja by som tomu chcel povedať asi to, že neprekvapilo ma zatiaľ nič, ale tak, jak to vyzerá, tak takto je dobrá. Nálepku dáme. Zelenina, čo je tu po krajoch, tak čo to je... Čo to zaujíma zelenina, prosím sa, toto. Ale či je čerstvá? Je, to, kokaj. Není to vodové, že by som jedol nejakú hmotu. Musím dojesť túto placku, prepáč, bude exkluzívna. Je to tu akože veľce vrstvené, jak v zime, keď sa oblíkaš kuračom masom, je tak strašne jemné, ako by bolo sluvidované. Ale není, to je proste len opečené, ugrnované. Sprútka tým pádom zostalo šťavra, to není vysušené, je to veľmi dobré. Tuto máme bravčové masko, obrovské kusy masa, kámo. Obrovské. Hej, obrovské. Obrovské, fakt, že veľkolepé, ako taká rečko. Je to určite pre 3 až 4 osoby, ale ne také, jak ja. Pre mňa to je pre dvoch. Pre dvoch tak, že proste vychádzaš od toho tak, že nechceš už vidieť proste nikoho živého. To je taká menšia rodina, tak vám to úplne stačí. Dvaja dospelí, dve deti, úplne geniálne. Máš tu zo všetkého mesa, zo všetkého, čo všetko chceš, vlastne v kolíbe. Úplne všetko, čo by si chcel v kolíbe, že všetko je dobré, veľmi dobré. Porciu, akú mi dali, tak to vyhrotili. Takže dávame nálepku a ideme ďalej, ne? Poďme. Najväčšia diera je bielica. Potom, aby ste vedeli, tak máme aj víkendový špeciál. Je to vlastne Japonsko, čiže japonský tonkatsu s jasminovou rýžou koleslavom, s japonskou majonézou na vrchu. Máme tam potom samozrejme našu stálu ponuku sushi a našu stálu ponuku, čo sa týka jedálnych listkov. Neviem, či ste prišli skôr na sushi alebo na hlavné. To ani ja neviem. Tak potom by som vám odporúčala na sushi, určite. Áno. Áno. Máme tam aj vlastne sushi špeciál, ktorý je s hovädzou sviečkovicou. Vnútri máte temporovanú krevetu, je tam karamelizovaná paprika s uhorkou. Na vrchu je vlastne hovädzia sviečkovica, je tam miso omáčka používaná, kizame wasabi, takže táto roka je trošku taká jemne pikantná. Na vrchu máte dozdobené ešte pažitko. Toto chcem určite, ale také niečo, že predjedlo. Ako predjedlo by som vám ponúkla určite na štuniakový tatarak, alebo potom si dávajú ľudia aj vegangiozu ako predjedlo. Štuniakový tatarak máte s lúzovkou a vlastne s čipsami. Takými, áno. Viem. No dobre, tak dobre. Pre mňa toto a poprosím aj nejakú limonádu. Prosíte si skôr takú sladšiu alebo kyselkavejšiu? Sladšiu asi. Máme tam malina liči limonádu, môže byť? Jo. Dobre. Bomba. Prestížne balenie limonády. Malina liči tam nevidím, je tam dosť maliny. Dosť. Kamo, ale brutál. Povedal, že čistím tú sláču, neviem, aká by bola, lebo toto je už dosť sladké. Uh-huh. Teda, tak, že není to také, že by ti trpla huba od toho, jak je to sladké. To také svieže. A strašne som zvedavý na to, čo mi teraz donesú. To tu nejakový tatarák s hľuzovkou. Tak zavonáš a hneď cítiš tú hľuzovku. A kúkni sa na toto, kámo. Mhm. Proste ono to vypadá jak nejaký taký doplnok do nejakej takej štilizovanej izby, že by to bolo sperál urobené. Ne, to je rýžový čips. Všetko sme vám hneď osvetlili tak, jak to je. Ja si myslím, že tak je to treba. Strašne tam razí tá hľuzovka, normálne mi to vadí, kámo. To absolútne nemáme o čom baviť. Veľmi čerstvá ryba. Není tam absolútne náznak žiadnej rybiny. Nie, na väčšie kusy myslel som, že bude taká viacej pomixovaná alebo pomletá. Je to normálne, že kúsky cítiť v spojitosti s tým čipsom. Je jemne pikantný. A jak chutí ten tatarak? No, je slaný, je trošičku nasladlý a je tam na vrchu majonéza. A ona to celé spája. Dotvára tom tak zavaraná cibulka, alebo možno nie je ani zavaraná, len je proste naložená v octe. Ale tá hľuzovka, ak mi z počiatku vedie, tak teraz mi to tam pasuje. A ja som si akože nedal. Len bola taká, že ovoniano, že bola pri tom. Toto sú frajer. Kámo. A to máme predjedlo. Ja som strašne zvedavý, čo príde po tomto. Nehovorím o tom, že ak je to našťahľované, celkovo taký moderný feeling ide z tej prevádzky z celej. Hej. Aj keď dojdeš dovnútra, tak proste to všetko tam je také není to prečačkané, také minimalistické, proste zároveň vecné. Moderné, no. Hej. Kámo, tie rýžové čipsy sú všetky dochuťané. Zvlášť každý jeden čips je proste okorenený, osolený tak, aby to proste doplňalo si tie jednotlivé chute. Toto nie je bežné, toto je nad. Takže to už len za predjedlo nálepka. Hej, cítiť, že toto je vydreté, kámo. Frajeri. Čuach. Tak, jak všetci dobre poznáte. Áno. Čo to robí? Strico zase delá, jo. P240 doplná. Aj to cie. Aby si motor nezadrel. Ja
Najprv si prilej o tú myštičku kúsek wasabi a potom si tam nalej sojovku a potom môžeš tak z toho wasabi čvahňať. Čvach, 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 čvach. Tak neuveriteľná chuť, aj trošku inú rýžu majú, akéby. Chcem tam tá rýža bola trošičku jak blátko, ale absolútne to nevadilo. Pravdepodobne bola to iba tá vrchná vrstva rýže, ktorá bola osmahnutá tým plamenometom. To mesko je tak jemné, že sa ti nome rozpúšťa. Že máme tam papriku, máme tam tú krevetku v tempure a táto omáčka tam dodáva takú až sezamovú štiplavú chuť, že to zaubaluje. Že je tam jemný plátok, akéby si mal z tej cestoli sa dostávaš cez rýžu. Má konzistenciu, že musíš ho proste rozkúsať. Prejdeš cez tú konzistenciu k tej chrumkavej kruste tej krevety. A keď ju proste začneš čvahnať aj s tou krevetou veľmi jemnou, takou až sladkavou, tak tam máš kúsky jemne nakrájené zeleniny, veľmi čerstvé. A samozrejme, že 2,40 z wasabi si doladíš podľa chuci, ale kámo, to je proste, že neuveriteľné. Tak kámo, toto je brutál. Všetky tie chute vynikajú, ale aj sa spájajú. Mám chuť ešte niečo si tu dať, nejaký dezert. Dezertík bohužiaľ dneska nemáme momentálne. Máme vypredané všetky. Eby wasabi by som vám ponúkla. Eby wasabi máte vlastne z wasabi omáčku na vrchu, takže je toto rovka trošku jemne pikantnejšia. Alebo keby, tak by som ešte odporúčala tempurované naše. Čo je tam salmon tempura, rovka, alebo tuna tempura. Nechám to na vás. Ja už mám po svojej pravici majiteľa. Môžeš sa pozdraviť do kamery. Čaute, čaute. Povyprávaj mi, čo to tu robíte a prečo to robíte? Robíme azijskú kuchňu. Zameriavame sa na Áziu ako tak všeobecnosti. Máme aj takú špecifikáciu, že svetové menu, kde si vyberáme určité krajiny a na základe tých krajín robíme menička. Jak často to meníte? Meníme to každý týždeň, je nejaká iná krajina a tri krajiny sú do týždňa. No ja som jedol predjedlo a jedol som rolku, ešte sme si objednali jednu rolku a ja som normálne, že p***y z toho, kámo. Paradička, za nás tešíva. Je to akože neuveriteľné. A kto to robí to menu celé, kto to vytvára? Ja to zostavujem celé. Momentálne mi pomáha zo sushi majster Juraj Belianský, takže spájame to. Spájame to teplú kuchyňu s tou studenou, takže... Klobúk dole. Super, tak super. Jak ste to urobili a ja vidím, že to funguje. Lakocinku, ako sa hovorí, tým, že nevyšlo na vás dezerty, tak je to vlastne lososové brúško, ktoré je 24 hodín marinované v soja mirine, potom je z toho urobená nigírka a je to zľahka opálené, takže aj ten tuk, aj tá chuť ide do popredia, netreba tam už dávať sojovku ani nič a vždy vysvetľujem tým hosťom, že najlepší spôsob, ako to je, je, že si človek urobí také klepietko a dá si to rybom na jazyk. Všetko tam už je, čiže také klepietko, ryba na jazyk, je to akože celkom halus a uvidíte, bude to sa rozpírať na jazyk. Zase to hovorím a to hovorím to v každom jednom videu, keď to niekoho baví robiť, tak to vidíš na to. Tak konzistencia, to nepripomína nič, čo si kedy jedol. Pate, môžeš to rozotrieť. A keď je tu wasabi, určite treba wasabi. Je tam chrumkáva smažená, tá ryba, alebo tá krevetá, není to cítiť, lebo to je tak často, že není cítiť toho ryba. Konzistenčne točko tušie, že môže to byť aj kreveta, aj nejaká taká nejaká rybka, ale pravdepodobne to bude kreveta. Proste je to chrumká. Takže máme tu toto, teraz ponúke, aké to je. Je tu niečo z Mexika, je tu niečo z Brazílie, je tu niečo naše vlastné. Hej, tamta lokšadok je ukradnutý z Norska, to si kúpite v 7-Eleven kiosku v Osle. Máme tu dokonca aj stejky. My sme pôvodne to bolo, že jedla z tržní z celého sveta. A ja začali sme s Mexikom, lebo ľudia poznajú Mexiko, hej. Ale keby som bol začal z nejako Sierra Leone, tak mi som dovaril, keď nikto nepríde. Mexiko jaké je, troška sme ho popridávali. A teraz ľudia nechcú sa do toho Mexika vzdať, stále ho tam chcú mať. Ja už som chcel preskočiť na Brazíliu, po Brazílii pôjde Indonézia a tak rôzne, také vychytávky, také tie najväčšie načgávky, odkiaľ, kde čo má. No, takže, ale našťastie sme chytili vedľa priestorček, vykopneme celé Mexiko a tu nás sa konečne budeme môcť vyšantiť s tými ďalšími vecami. Tak tej Brazílii pribudne tam sú nejaké košiňa, pribudne tam brazilský sendvič, pribudne tam paštil frito, paštil de nátaž a podobné vecičky. Máte pred sebou veľmi veľké rozširovanie a cesty okolo sveta. Dajme vlastne ten špeciál na desktopik tako za tým čukos. Na, kúkaj, čo sme to dostali. Brutálska žemla, naplne natrhaný masen, kúkaj to. Kere je také vadmené zabíjačkové, ale není suché, lebo je dostatočne spojené s takou barbecue omáčkou, plus je tam doplnek takej majonézy, jemne pikantnej. Táto žemla není úplne obyčajská, lebo to není tradičné kysnuté cesto, ale je to cesto ako keby naplnené varenými zemákmi. V konečnom dôsledku ti to robí taký jemne osuchový dojem, ktorý je váci čvahnavý, že není suchý. Naložený hamburger.
No čuro, skúka na to namočiť, tak si to počvahnáš. No a teraz ideme na ten druhý krok, prilepiť. Lebo to musíš namočiť a prilepiť. Jedno sa má lepšie, ale v konečnom dôsledku aj hamburger, aj čurosky boli brutálske, čiže dostávajú nálepku. Jak môže byť prievidza diera, keď majú dva Kauflandy? Sme na kolotočoch a ideme vyskúšať, že ktorá centrifuga ide najrychlejšie. Zdravičko, máte tu perkel? Sú tu halušky najlepšie, že? Písalo mi veľa ľudí, a? Že sú tu brutálne halušky, že to mám okoštovať. Aké sú tu najlepšie? Však klasické brinzové. Áno, to dáme jedny. Na slaninko? Slanina keby tam nebola, tak sa zabijem. Tak môžem spraviť dvoje? Urob také, že vyhrotené. Prečo tu máte, že slovenské hotdogy? No ono je to vlastne na festivaloch, to začínalo ako street food a najprv sa robili slovenské hotdogy a potom sa to ako pretvorilo tu do kvázi kamenej prevádzky. Jak sa dokáže z hotdogov stať haluška? Čo, šéf je dosť akože patriot a ide si dosť taký, má rád proste tú slovenskú tradície. Kultúru. No takže on robil aj tie hotdogy, že boli s kyslou kapustou a tak, zapekané so štiepkom. A... Rozumiem. Takže... Oskal berete brinzu? Slovenská slatina. To naznačuje všetko, že to bude dobré. My to ideme okoštovať. Ďakujeme ti veľmi pekne. Sa nachádzajú okrem brinzových halušek so strašným kopcom slaniny a strašným kopcom masci, nejaký salám, klobaska, kyselá kapusta. Je to tým dodávateľom tej brinze. Nemám absolútne žiadne pochybnosti, že by tie halušky neboli brinzové. Čo teraz? Je to brinza? Není to brinza, že? Je tam smetana, je to tam, není to tam, musíš byť aby si pochyboval. Brutálne, toto je slovenský pokebol. Tie halušky, chlapčisko začal robiť na čerstvo. My sa opýtali teraz, že to robíš vždycky na čerstvo, že no? Lebo že za 20 minút ich môžeš vyjsť, lebo budú proste meké. A má pravdu. Kámo, ale je to výhrok. Úplne. A hovoril, že urobím to tak, jak sebe. Dám tam kyselé kapusty na vás. Uh-huh. Ja som si docela istý, že či môj organizmus 30 ročný zvládne tú kombináciu aj kyselú kapustu. Keď sa to všetko spojí a dojde kyselá kapusta k tému, ano. Tak môže nastať proste, že... Ale to neznamená výbuch chutí. Ne. Je tam aj sír a je to naložené ako... Porovnanie, prvá kolíba, halušky, tieto halušky. Tu je sitejšia brinza. Obasko jedný salám. Ale nie je pikantný, čiže je to ale taký salámik. Je veľmi dobrý, lebo je masný. A keď to dáš na tie halušky, tak je to aké... Vlastne si to môžeš dať aj na miesto slaniny. Mne tam aj sedí aj tá kapusta čerstvá. What? Nakladaná. Je kyselá. Čo on to hovorí, že keby si proste dostal toto do ruky, tak čo o tom povieš prvé? Je to strašný kopec. 8 euro, ktoré sme za to zaplatili, sa to podľa mňa oplatí, pretože sa naješ ty kokos, nie je na obed, ale ešte aj na večeru, podľa mňa. Tí bežní ľudia by sa najedli dvaja. Bežný, ja mám 88 kg po novom, tak ja by som sa najedol aj dvakrát, ale Filip... Po starom bolo ako? Po starom bolo cez 90. Jejk, určite dáme nálepku. Určite ideme. A nedostáva nič iné, ako si to ísť celé vyhodnotiť, dať body, Filip, a ja ti musím povedať, že tentokrát tu nemáme zásteru, lebo som ju zase nechal v Bratislave, takže ju zase pošleme, keď niekoho vyhodnotíš. Dneska sme boli v Prievidzi a našli sme 4 vyhrocené reštaurácie. Bar z jakého typu? Yeah. Od sushi, cez halušky, cez kolibu, či Mexiko. No ale to je také Mexiko, že lomeno všetky kuchyne sveta. Áno, čiže cestu kolem sveta sme si dali. Áno. Bez čepičky. Dobre, ideme od najslabšieho. Ja by som dal... Čiže Mercado. Áno, Mercado ako Mercado najslabšie. Mercado by som dal 6 bodov. Keby boli churros úplne že frajerské, tak by som dal 8. Áno. Ďalej, salaš. Salaš 7 bodov. Salaš 7 bodov. 7 bodov, porcie, všetko proste, že celý ten komplex, jak bol urobený a... Celé to tam bolo také priateľské, akože hlavu aj petu, dáme im 7 bodov, vyhrotené. Ďalej teda... by som dal... Podľa mňa ideme sem, no, do haluškárne vedľa Kauflandu. Hej, toto ale pozor, je brutálske. Pozor, Filip sa tiež oklamal, v Prievidzi sú dva Kauflandy, ktoré, áno, áno. Čo sme my netušili. Ale treba ísť do toho vlastne pri hlavnej ceste v strede mesta. 8 bodov? 8. 8 bodov. 8. A teraz ideme na víťaza. Palama Angeles, Palm Street Boys, chalani robia neuveriteľnú robotu. Sú ja úplne myslím, že každý, kto je z Prievidze, tak by mal ísť okoštovať, že čo to tu majú. A každý, kto je z okolia Prievidze, tak by mal ísť okoštovať proste to, čo je v Prievidzi najlepšie. Áno. A to sú oni. Za stredu vám posielame, chalani. Pretože Juraj zase nechal v Bratislave. Nebudeme to valať na teba, že si to už akože všetci vedza. Aj to vidza podľa tej šiltovky teraz. Áno, a my ti ďakujeme, kurátko, že si
prekonal s nami ďalší diel street foodu až do konca koncov. Keď budeš kúkať tieto diely do konca koncov, budeš mať dlhý blahobytný život plný entuziazmu, penazí. Plaza chlebičky už máš, takže hej no, tretia zložka. Plaza chlebičky už si mal mať pri tomto. Keď naťukáš do Instagramu, že street food, vyhodí ti rámeček, s ktorým môžeš odfotiť alebo natočiť niečo vyhrotené. Označujete nás smrte, my vám ďakujeme. Sentan tam je taký blb, že normálne mi rozum zostane s tým. Pod videom je odkaz, na ktorý keď klikneš, tak ti vyhodí všetky reštaurácie, ktoré sme navštívili a aké sme im dali hodnotenia. Sú tam merče. Jasné, strašné merče, lebo keď merče, si zomreš do zajtra. Tak, tak, bude si zle. Áno. Strašné, najprv si začne... Ščemeríš sa. Najprv to začne od kolen. Začnú sa boleť kolena a potom začnú škrípať. Potom, keď to prejde vyššej, tak pánva bude boleť a žlčníkové kamere zídu nižšej do močových cest a budú si tam tak humblať. Ešte si môžeš kúknúť staršie video, keď si teraz dokúkal toto. A to si kúkneš tu? Ja už neďakujem. Ďakujte, vy mne.